Roma Spirit 2021. Kategória osobnosť. Jarmila Holubová, Spišské Podhradie. Takmer 20 rokov s láskou dennodenne pozitívne vplýva a motivuje ľudí vo svojom okolí. Úspešne sa jej podarilo vybudovať pracovno-poradenské centrum, zamestnať stovky ľudí a vďaka svojej osobnosti a prístupu tvorí komunikačný most medzi majoritou a rómskou komunitou. Pôsobím tu na v meste Spišské Podhradie. Mojím cieľom je zlepšiť úroveň, ale aj vlastne myslenie našej komunity trošku, aby sa im lepšie žilo. To znamená, moje ciele sú také, aby sa dokázali v živote presadiť, keďže v rómskej komunite je veľmi ťažké sa presadzovať, čo sa týka aj zamestnania, aj takého spolunažívania, by som povedala, ako aj začleniť sa medzi majoritu a pohnúť sa nejako ďalej. Ja som tiež z toho prostredia, z rómskeho prostredia, tak vidím tie potreby tých ľudí a viem, že s čím bojujú každý deň. Klient, keď príde, tak nepríde iba s jednou vecou. Je to balík. Balík, ktorý ako rozbalia to a proste je toho strašne veľa. Zamestnanie, financie, dlhy, ľudia v tom kruhu dookola, že nevedia si to sami poriešiť, vedia, čo chcú povedať, len jazyková tam je tá bariéra, že nevedia to vysloviť. Častokrát aj úrady, alebo tak nevedia, akože sa obhájiť, hej? Pretože tá slovenčina není u každého ako taká, ako by mala byť. A viem im vlastne poradiť svojou praxou, dlhoročnou praxou. A vedia ma vyhľadať, vedia prísť za mnou, vedia, že si na nich nájdem stále čas. A nikdy sa necítili, aby boli nejako odbití, sú vypočutí, sú prijatí, vedia, že u mňa si poriešia ten problém, že nájdem nejaké riešenie. Jedna z mojich teda poradenských služieb našich je pracovné poradenstvo. Tam vlastne poskytujeme poradenské služby také, že vlastne viem pripraviť toho klienta tak, že viem s ním viesť intervencie. To znamená od rôznych motivačných rozhovorov až po ten cieľ, ako kedy už má nastúpiť do toho zamestnania. A naozaj je to veľmi efektívna táto práca, pretože ten efekt potom vidím na tých klientov, že vlastne ak dlho vydržia v tej práci. Je to motivácia aj pre nich, že vlastne už do tej rodiny môžu priniesť nejaké financie, s ktorými si môžu napomôcť. Práve preto som sa rozhodla ja ako pracovať s komunitou. Ale není to iba komunita, hej, ako rómska komunita, ale už celkovo akože aj nerómovia chodia si po poradenskú službu do centra k nám. Vyhlasovatelia. Partneri. www.romaspirit.sk